Keď princ vstúpil do chalúbky, predstavil sa Zlatenke. Som princ Ladislav. Zotmelo sa a zabludil som vo vašej hore. Potom som zbadal svetlo, tak som šiel za ním. No a to ma priviedlo sem. Ja som bosorienka Zlatenka, povedala kráska a prvýkrát sa pozrela princovi do očí. Tak to si ty, zvyskol Ladislav. To ty si uspala našich poľovníkov. A ty si jeden z nich? Rozčertila sa Zlatenka. Áno, aj nie, odpovedal popravde váhavo princ Ladislav. Než to váhanie stihol vysvetliť, bosorienka vybuchla. Tak ty chceš strieľať po líške bystruške, ktorá má tri líščiatka? Kto sa bude potom o ne starať? Alebo chceš zastreliť zajka Majka? A čo medvedica Meduna? Keď ju zastrelíš, neprežije ani jej synček medovník. Počkaj, ja nie som taký, bránil sa princ. Lenže Zlatenka ho už nepočúvala. Zaraz si, ani nevedela ako, spomenula na ťažké kúzlo. Vyslovila niekoľko nezrozumiteľných slov, potom princovo meno a ten sa v momente ocitol vo svojej komnate na zámku. To si neurobila dobre, že si Ladislava odčarovala, prihovorila sa Zlatenke Milunka. Na to je porozprávala všetko, čo o princovi vedela. Aj to, ako je zajtra na zámku ples a že kráľ Matej je rozhodnutý, že si zajtra Ladislav bezpodmienečne musí vybrať nevestu. Zlatenka sa rozplakala. Som ja ale hlúpa. Bola som zlá na človeka, ktorý si to vôbec nezaslúžil. Ešte sa mi aj páčil. A zdá ešte viac ako horárov Janko, priznala sa bosorienka. V tom sa dvere do Zlatenkinej izbietky roztvorili a v nich stála bosorka Bora. Zlatenka chcela svoje mamke povedať, čo sa udialo, ale Bora ju hneď prerušila. Viem všetko, cérenka moja. Straka Raputalka za mnou priletela ku strige Eme a všetko mi porozprávala. Bora potom vyslovila pár zvláštne znejúcich zaklínadiel, ukázala prstom na Zlatenkinu postielku a v tom sa v nej objavili tie najkrajšie plesové šaty, aké kedy svet videl. Zlatenka i hneď pochopila, čo tie šaty majú znamenať. Veď dobre poznala starú rozprávku o Popoluške. Chceš, aby som zajtra išla na zámocký ples? Opýtala sa neisto mamky. To si píš, že chcem. A aj tam pôjdeš, prehlásila Bora. Ale ja nie som pozvaná, nepustia ma tam, povedala neveriacky Zlatenka. Keď si vedela do zámku odčarovať princa, zvládneš to aj sama so sebou. To je predsa len jednoduchšie, zasmiala sa bezstarostne Bora. A keby bolo najhoršie, máš predsa ten odvar, ktorým si chcela uhranúť horárovho Janka. Keď sa kráľ Matej ďalšieho rána v horárni zobudil, príšerne ho rozbolela hlava. I hneď zavolal na horára. Čo ste nám to včera dali za pálenku, že sme všetci takto pospali, a? Ej, veru neviem, bránil sa horár Martin. Je to poctivá pálenka od Matúša z Vyšného konca. Doho vie, čo vám lievajú u vás na zámku, že vás takto zmorí náprstok tej Matúšovej frnžalice. Jediný, koho pálenka nezmohla, bol váš syn. Ten už je dávno na zámku, upokojil napokon kráľa horár, ktorý o tom vedel od Rapotaľky. Kráľ sa poobzeral okolo seba a zahrmel. Vstávať, banda lenivá, ide sa domov! Dnes nás čaká ťažký deň, nemôžeme si dovoliť takto tu vyspávať. Keď sa kráľ Matej so svojím sprievodom vrátil do zámku, prípravy na večerný ples boli už v plnom prúde. V tú chvíľu sa v princovej komnate objavila i bosorienka Zlatenka. Bola oblečená v tých nádherných šatách, čo jej vyčarovala mamka. Princ Ladislav takú krásu v živote nevidel. Ale jeho hnev bol silnejší ako okúzlenie Zlatenkinou krásou. Čo tu robíš? Opýtal sa s nepríjemným tónom v hlase. Nepozýval som ťa, pokiaľ viem. Bosorienka ani nečakala na iné privítanie. Prepáč mi, Ladislav, moje včerajšie unáhlené konanie, povedala prosebne. Moja kamarátka, hviezdička Milunka, mi vysvetlila, ako som sa v tebe mýlila. Ale uznaj, nemohla som tušiť, že si iný ako tí ostatní zo sprievodu tvojho otca. Tak to bola Milunka, čo ma včera za tebou priviedla, pochopil princ. Patrí jej moja vďaka, lebo inak by som musel prenocovať v lese, a kto vie, či by si niektoré z tých tvojich zvieratiek, napríklad tá medvedica Meduna, na mne nezmlsla. Ale kdeže, zasmiala sa bosorienka.
Tá sa živí len medom a lesnými plodmi. Tá urobila neplechu iba raz, a to keď včelárovi Bútorovi ukradla trochu medu. Aj to urobila len pre svojho rozmaznaného synčeka medovníka. No dobre, povedal už trochu zmierlivejšie princ. Popravde, som rád, že si prišla. Princ potom ponúkol Zlatenke šálku čaju a nalial i sebe. Bosorienka vedela, že teraz má možnosť primiešať do princovho nápoja svoj zázračný odvar. Súčasne sa jej však vybavili i mamkine slová, aby tak urobila len v najnutnejšom prípade, pretože jej to šťastie aj tak neprinesie. Jej hlbanie prerušilo Ladislav. Tak si, Zlatinka, pripíme na dnešný ples, ktorého budeš tou najkrajšou ozdobou. Ale veď ja na ten ples nie som pozvaná, povedala neisto Zlatinka. Tak ťa týmto pozývam, povedal Ladislav a s úsmevom dodal. Veď oblečená na ňuž si? Zlatinka sa začervenala. Tie šaty, to som nevymyslela ja, ale moja mamka, bosorka Bora. Vymyslela to výborne, veselo povedal princ. Je to prvýkrát, čo sa na ten prekliatý ples budem konečne tešiť. Zlatinka s Ladislavom potom spolu strávili ešte celé popoludnie. Veru, mali si čo povedať. A bolo im spolu tak dobre, že si ani nevšimli, že už je večer a o chvíľu sa má začať ples. Nahnevaný kráľ Matej musel po Ladislava poslať, aby sa slávnosť mohla konečne začať. Po predstavení všetkých princezien princ Ladislav vstal a hrdo predniesol. A teraz mi dovolte, aby som vám predstavil svoju nevestu. Keď sa bosorienka objavila vo dverách, hromy blesky, ktoré sa ešte pred chvíľou zračili v kráľových očiach, razom zmizli. Zlatenka bola očarujúca. Princ Ladislav podišiel k nej, aby ju požiadal o tanec. Muzikanti začali hrať ten najkrajší válčík. Princ Ladislav sa pri tanci pritúlil ku Zlatenke a s obavou sa spýtal. Dúfam, že mi teraz neutečieš ako tá popoluška. Neboj sa, žiadne hádanky ti dávať nebudem, zasmiela sa Zlatenka. To je preca celkom iná rozprávka. Zrazu plesový sál osvietil žiarivý lúč svetla. Zlatenka pozrela cez okno a uvidela svoju hviezdičku Milunku, ako tancuje ten valčík s nimi. Ako som sľúbila, tak aj je, povedala hviezdička svojim tenúkým hláskom, ktorý počula iba bosorienka. Už nikdy, Zlatenka, nebudeš sama. Ďakujem ti, kamoška, zašepkala Zlatenka. A pozdravuj Vílu Kabiku. Princa svoje tanečníčky ani nemusel spýtať, s kým to hovorí. Iba pozrel smerom, z ktorého vychádzal ten ostrý lúč svetla a ticho povedal. Ďakujem aj ja, hviezdička Milunka.